S vami nepohne to, že tam zomrie trojmesačné dieťa cez víkend? Bombardovaním Vladimíra Putina? A to vami nehýbe? Lebo mnou to teda hýbe, že tam zomierajú deti. Je tragédiou Európskej únie, že Ursula von der Leyen sedela a hovorila, no najdôležitejšie je, aby sa deti vrátili k matkám. To nie je líderstvo. Ja chcem líderstvo. To sú proste Ja si myslím, že je to súčasťou toho, že to je dôležité. A keď pán premiér cestuje... Kam posunul pán premiér nás, keď sa stretol 3-krát s Vladimírom Putinom? Alebo keď bol minulý týždeň v Číne v 9. rade s diktátormi. Vladimír Putin stále bombarduje. Pán premiér sa s ním stretáva ako na bežiacom páse. Pýta sa ho, ako sa má. Namiesto toho, aby otvorene povedal, že treba zastaviť to zabíjanie. S pánom Zelenským sa stretne a potom nám v sobotných dialogoch vysvetľuje hodinu, ako vlastne s čím všetkým s ním nesúhlasí. Ja som úprimne nepočula pána Fica rozprávať, s čím nesúhlasí s pánom Putinom. A ja som proti tomu, aby sme boli takto ťahaní na východ. Tie sankcie zatiaľ k ničomu nevedú. Viete, kedy nebudeme už príjmať balíky? Keď končí vojna. Keď Putin bude súhlasiť s prímerím. Áno.